Vítame cenného poslucháča pri jubilejnej 16. epizóde tohto podcastu so Šašlikom, Fabom a Juniorom. Podcast Vláda svetom. Dneska som sa rozhodol, že dám môj oficiálny úvod a teraz sa môžeme vrátiť späť do toho blata, ktoré sme chceli riešiť dovtedy. Len som chcel, aby to znelo ako oficiálny podcast na začiatok, vieš, že prvých 10 sekúnd. No, ale je to na cestovateľskú tému. Ďakujem. Je to na cestovateľskú tému. Ideme s Fabom do Lisabonu autom, budúci piatok, a ideme autom. Ty sa pýtal, či ideme autom? Áno, idete autom? Ideme autom. Jasne, ako by sme išli inak? Ale hlavne ideme non-stop jazdu, ideme stíhaciu jazdu. Máme to 2600 km z Prahy a musíme to zvládnuť. Akože budem veľmi pušovať na to, aby sme to zvládli pod 26 hodín. 26 Trénerka, je také rozumné. No, 24 to asi nedáme. Aj keď Nie, to teda... musíme si nechať ešte rezervu totiž, že na ďalšie pokusy, lebo ďalšie pokusy budú. Tak ja by Však som... ale vezmite Benjiho Porsche a bude to aj pod 23. Hej, len ja sa ešte sťahujem, vieš, do Benjiho Porsche sa nenasťahujem. A ešte mám aj psa, neviem, či Benji by bol z tohto OK. Však tomu nepovedz, tomu nevor Benji. Hlavne neviem, či by sme my boli s tým OK, lebo my ideme traja, z toho... Ja som stredný kus, čo sa týka hmotnosti momentálne. A to mám stovečku, krásnu, takže BJ tam pribudne tam ešte BJ, hej, ktorý má, neviem, 115 teraz. To takže... bolo na nové tlmiče po návrate. A hlavne, akože videl som to zadné sedenie v tom Porsche, hej. Tak si to viem predstaviť. Pre psa akurát. No, pre toho tvojho ale iba, ktorý má 8 kg. No, nemôže to byť Labrador, ten by že, boha, v Porsche nebudem sedieť. No ale takže Šašlik, ty máš medzinárodný vodičak, asi pripravený, ale teda iba do novembra ti platí vodičak, hej? Od teraz práve, že... No ako 1 rok tá Ženeva platí, takže dúfam, že... Ale to je v poriadku. Nebude tak nie je to v poriadku, lebo chceli sme ísť v júni, teraz to môže budeme musieť odložiť. Ale hlavne ja už som to vymyslel, pôjdeme tým vlakom. Pre istotu, lebo ak máš ty vodičak, tak to už musíme ísť vlakom alebo nejako inak. Nehovor to na hlas, lebo teraz si do júna spravíš Šašlík, papier na lokomotívu. To som chcel povedať. Inak, ale to by bol prostriedok pre teba dopravný, lebo tam za jazdy môžeš si dať aj tacňu na jedlo proste na ten pult. To je jak barový pult pre tebou. Akú tacňu? Však keď máš vlak, tak máš oný celý reštauračný vozeň. Ale tak keď si ručne vodíš, tak nemôžeš ísť do reštauráku, nie? Čo si tam budeš čapovať? Prečo nie? Kto to zakázal? No, lebo tam máš ten živák, to tlačítko, že si živý. Tak musíš si niekoho kúpiť. Si kúpiš z AliExpressu ten ťukač, vieš, ktorý ti nahradí proste tvoj prst a ideš dozadu, do reštauráku proste. Nie, ja si dám premontovať riadne tú riadiacu kabinku rovno na bar, vieš. A tam ti budú mixovať fake zo sviečkovej na smotane. V blendovači, aby si nemusel knedliky krájať. No. Pán Grovčík a pán Fabšík, prosím vás, ešte fakt ani len netušíte, čo sú schopné moje šoferské schopnosti. No ja si práve myslím, že to tušíme. Takže vy ste teraz ako taká mladá táto dievočka, ktorá sa hanbí pár vecí a potom šoferovať. Je s tým OK. No pozri, takto, akože ja už som ti požičal auto, keď si mi ho vrátil, trčala z neho slama nejaká, takže neviem. To je jedna vec. To som nebol ja. Ty si ho požičal niekomu inému? To bola Luka. Takže vy ani neviete, aké to bude skvelé, keď ja budem šoferovať proste. No a raz si už šoferoval, keď sme boli v Kyjeve v roku 2017 a to si pamätám, že som nebol... To povedz, no? Ja som nebol úplne spokojný, lebo som sa, akože dosť som sa bál a mal som normálne také žalúdočné vredy za tú hodinu, keď som videl proste, ako tam sekano jazdíš. Tie vredy ja mám pri vás celý čas, veď to je normálne. Vy máte pri mne, ja mám pri vás. Tak ale keď to vezmeš, že 8:1 zase. 8 vredov versus 1 vred. Počúvaj, výsledky sú dôležité. Havaroval som s Ladou vtedy v Kyjeve? Áno, nie. To je všetko. Áno, nie. A poďme sa porovnať. Havaroval junior. Havaroval junior. Áno. Havaroval si ty? Áno. Všetci si havarovali. Ja som jediný. To je pravda. To je jedno. Každý havaroval viackrát ako ty. O čom sa tu bavíme? Tak čo, ja mám asi 5, ty Fabo máš tak isto 2 aspoň. No tak ja som hlavne havaroval priamo na STKčke, takže... To je pravda. Fabo jediný mal inak... Ty si mal jediný poistnú udalosť naozaj, lebo my ostatní sme havarovali v Indii, alebo mimo svet. Vy ako sérioví, nie vrahovia, ale Karambelovači. Havarovráhovia. Havarovráhovia.
sérioví varahovia Sérioví sa havarovrah. nahádzajú do mňa s čistým kontom, čo mám, hej? Chalani, poďme sa radšej rozprávať o seriáli, lebo v tejto téme nevyhráme, junior. Hej, to je pravda. No dobre, poďme na to. Dnes sa všetci na to tešia, lebo vedia, že budeme rozprávať o tom, ako človek môže mať v zahraničí problémy so zažívacím traktom, keď to akože uvediem tak jemne, tak to je jeden z takých leitmotivov nielen tejto 8. časti seriálu, ale však aj celkovo toho cestovania, lebo zatiaľ čo, a inak ja som teraz sa nad tým tak zamýšľal, že zatiaľ čo predtým, keď sme boli napríklad na tie 2 mesiace, tak si tak postupne zvykáme na to jedlo a že aj jedávame inak proste, že nemusíš si dať hneď tú najväčšiu šajbu, hej, že proste neprídeš o 9. večer do nejakého mesta a nedáš si na večeru nedopečený šašlik, že si na to tak proste už postupne sa prispôsobuješ. Ale teraz na týchto krátkych cestách, keďže nemáme čas na naše žalúdky a prvé 4 dní pijeme iba kávu a jeme pumpové bagety, takže to je že hygienicky nezávadné jedlo. Pozor, tento rok a domácu klobasu a tresku. No. A tresku, tento rok sme 3 dní šli na treske. No, že sme neboli pripravení na to, že čo príde. Že naše žalúdky neboli aklimatizované. A dali sme si na večeru ten mierne nedopečený šašlik, čo sme, ale aj tak ho si chceli dať, lebo presne ako s tou majonézou, aj s tým šašlikom sme sa na seba pozreli a že ten tvoj je nedopečený, no trochu hej, ale budem ho jesť, no tak aj ja si dám. A už večer sa to začalo prejavovať. Ku tomu ten lavorový šalát, ktorý sme spomínali. No, aj ten šalát najhorší, no. Ten šalát, neviem, či to ja fakt neviem, či to bolo to kuracie mäso nedopečené, alebo či to bol tá lavorovica. Môžem rekam, to bolo jedno. Mäso? Mäso. Ako ono, počúvaj, vy to trošku podľa mňa zveličujete ten šalát, že on síce je, aj keď je umývaný v nepitnej vode, tak tam nie sú nejaké výrazné pozostatky tej vody. Ty si môžeš aj umývať zuby proste s tou nepitnou vodou, hej. Ty máš problém s vodou, keď sa reálne napiješ, že pohár vody dáš do seba nepitnej. Čiže aj keď tam zostane kúsok vody, to môže byť problém, ale nie až taký. Tam bol problém určite to mäso nedopečené proste. V tom prípade mám iba jeden praktický príklad. Teraz sme mali v práci takú oslavu a som tam pil, a ja normálne nepijem teraz už moc alkohol, a som tam pil pivo, valašské mojito samozrejme, a na konci večera som si dal pol litra vody, že som si myslel, že mi a podľa mňa tá voda nebola dobrá, lebo ráno mi bolo zvláštne teda. Tak to asi, aby som nadviazal na tvoju teóriu s vodou. Počkej, týmto určite potvrdzuješ, že voda môže byť fakt škodlivá. Ako. No veď som myslel, že to podporím. Nie je priamejšieho dôkazu. V živote som nevidel, aby z valašské, to nie, ale akože som mal ráno cukor 35 proste z toho valašského mojita. To je... Pre neznalých môžeš dať, čo je mojito, valašské. Je to náš akože, je to už vlastne registrovaný názov, by som mohol povedať skoro, lebo sa s tým budeme živiť jedného dňa. Že budeme mať ten pojazdný karaván, ktorý budeme ťahať za tým Vasilom. A tam sa to bude proste všetko miešať. Variť. Lebo je to brutálne. Bude. A variť, hej, lebo však je to brutálne náročný recept. Takže... Nie je to vôbec jednoduché. Čo ja nechápem, ako sa môžeš opiť z toho valašského mojita. Opäť už sme to koľkokrát spomínali, že je to peklo sa opiť zo zelenej a ty prídeš, opiješ sa opäť zo zelenej a opäť o tom hovoríš, že ti nesádlo proste. Lebo tá voda. No lebo nemám ja žiadnu výdrž, tak ja som nezvyknutý už piť alkohol, takže ja si dám proste, že ja som si... Ale to je problém, že ľudia, ktorí nemajú výdrž, potom idú, sa rozhodnú v jeden deň, že a dnes by som sa už konečne chcel opiť a zase sa opijú nejakou totálnou blbosťou a komentujú, že nemám výdrž. Vieš čo, dám ti ešte taký iný príklad, akože už sa vrátime k tomu seriálu, ale je to podobné ako ľudia, ktorí nešoferujú celý život a potom sa rozhodnú, že teraz budem šoferovať nejakú blbosť a idú šoferovať Ladu v Indii alebo proste v Kieve. Ale veď ja som veľmi optimálny šoferista, ja som skvelý šoferista. Môže ti to potvrdiť aj tuto pán sused napravo, pán Fabšik. Rovnako som dobrý šoferista, bol hádam aj v Jordánsku, nehavarovali sme. A všade inde, veď ja som ešte nehavaroval. Dobre, ideme k tomu seriálu. Takže, aby sme sa vrátili k tomu, že mäso a šalát. Ráno, a teda celý problém, ak sa nemýlim, tak začal už tak nad ránom, nie? Že Benjimu a Bajovi začalo byť zle ako prvým. Benjimu trochu, Bajovi trochu viac. Tak to bolo? Hej, môže byť. Tak nejak. Tak nejak. I napriek tomu... To boli len také reči do vetra, lebo bežne býva niekomu divne, vieš. Pravda. Benji mohol mať ešte takú reč do vetra, lebo Benji si to všetko vybavil ráno ešte predtým, ako väčšina ľudí vstala.
Za to Bajo si to nevybavil, lebo ten ani nešiel s nami vonku. Že zatiaľ, čo my sme išli teda... Takto, že scéna. Zobudili sme sa v meste Gardaja, máme 3 izby po 3 postele, vyzerá to ako väzenie. Tá izba má okno na chodbu alebo do sprchy, proste tie okna mňa úplne fascinovali. No a zobudili sme sa a mali sme v pláne, že budeme mať turistický deň a že pôjdeme do mesta Gardaja, do toho historického centra sa prejsť a proste zažiť nejakú normálnu kultúru. Ale medzi tým už sme mali všetci kultúru v brúšku uvarenú, ale sme to nevedeli. Takže Benji si to vybavil ráno. Bajo, ten povedal, že mu je veľmi zle a že nejde ani s nami, že ostane na hoteli, čo je ako keby, že keď si človek predstaví väzenie, tak vyzeral ten hotel a že keď dobrovoľne povieš, že ostaneš vo väzení, tak je to, že fakt ti musí byť strašne zle podľa mňa. Takže som mu úplne veril, že mu není dobre. Ani fajčiť nechcel ráno. No ani nechcel fajčiť, ale ja keď som ho hlavne videl, ako stál z postele, tak proste už to vstatie, keby som to mal... Teraz sa mi to nechce znázorňovať, ale to vstávanie z postele bolo také, že proste čo najviac nohy pri sebe, hlavne aby sa proste polky nedostávali ďalej ako 0,5 milimetra od seba, lebo proste hociaká štrbina, ktorá tam vznikala, proste... By mohla spustiť veľké domino, hej, potom. No však, to nie je, počkaj, domino. Domino sú väčšinou také kocky, hej, ale niečo, čo není úplne akože takého kockového tvaru, skôr naopak, je to proste, že také, hej? No, neodímový magnet je to. No, dobre. No, takže, ale a ja som to... Počujem, že ja som to... Poznám svoje telo, keď je proste v takejto hraničnej situácii, tak proste keď ležíš, ešte je to stále dobré, hej? Že proste naozaj, že vtedy brucho nejako nepracuje, tá sa to tam tak nejako pomaly varí, ale ako náhle sa začneš pohybovať, vtedy to príde. Ja som sa pozeral na toho Baja a som vedel, že má presne to isté, hej, že ako náhle sa začneš pohybovať, vtedy prichádza na teba proste takýto stav. Už som iba videl tie kropaje, vieš, na čele sa mu začali objavovať proste, že z ničoho nič, bola tam klimatizácia a iba som videl taká 1, 2, 6, tak úplne mokré čelo, nie? No tak to vieš, že to už, ty si jasný. Proste, ani som sa mu nečudoval, že ostal na tom. Počujem, mne teraz došla, mi napadla jedna vec, mi už došlo, prečo na nás to došlo trošku neskôr, pretože my sme rozpohybovali čreva tými raňajkami, ktoré boli síce dobré, ale dali sme proste niečo do žalúdka. Olej a vajce ešte. A vtedy to začalo pracovať všetko aj u nás. No, takže ostáva Bajo na hoteli, 8 ľudí sa vydáva do mesta, Benji už sa cíti lepšie, ostatní ešte nevedia, že sa budú cítiť zle. Asi tak by som to zhrnul, hej? Hrdinsky vyrážame do mesta, no, sorry. No, ale počkaj, to je tam, hej, že hrdinsky vyrážame, ale hneď na prvom rohu robíme proste ďalšiu chyb. Zásadnú, hej, sú tam 3 ušmudlaní ľudia, ktorí proste tam majú takto s tými ušmudlanými rukami, tam nie že krajajú, to trhajú bagetu, hej, že to sa takto iba roztrhne na poli bageta a povedia ti, no však tuto robím obložené vajcové bagety, chalani, nedáte si? No jasné, že si dáme, hej. Náhodné omačky, tam má proste len také vystavené na tom slnku. A olej. Tak si, hej, a olej, a tak si povie, že sa ho iba tak pozeráš, že jak sa to robí vlastne tento alžírsky majsterštuk gastronomický. Tak to tam proste dlavíš tam to vajco, ho tam trháš všelijako, zalievaš to tými omačkami a potom si to proste vychutnávaš na tom slnku a vravíš si, jaká je to paráda, že proste takéto fajné raňajky máš. Ale nevieš, že za hodinu. A ja som ich ani nemal, čo je pre mňa najviac zaražajúce. Ale dal som si tam kávu, alebo čaj, ja už neviem, ale bolo to silné proste, hej, že dal som si to a hovorím si, neviem, či to, ako bude táto prechádzka. No, ale napriek tomu sme pokračovali ďalej. Nikto sa to neotočil. To bol ako keby prvý checkpoint a zároveň posledný s istotou. No a ti napadlo, že táto prechádzka možno bude mať medzi prestávky. No, len... Hej, ale zároveň je to také, akože, že treba povedať, že to mesto bolo fakt pekné, hej, že vnútri, že to bolo normálne stredo-saharské mesto, bolo dokonca zapísané v UNESCO, lebo tam bola tá architektúra, to boli vlastne iba také, ja neviem, asi hlinou potiahnuté stavby, ktoré všetky vyzerali rovnako, bola to taká červeno-hnedá farba, z toho boli domy v centre, aj tá hlavná mešita, ktorá trčala nad ostatné domy. Nebola to klasická mešita s minaretom, ale bola to taká štvoruholníková zužujúca sa väža. Naozaj taká nejaká veľmi stará stavba. A boli tam, a to bolo také veľmi fascinujúce akože pre mňa, že tam ten islám bol že úplne taký striktný, alebo ja neviem, ako to povedať. A tam boli vlastne tie ženy, ktoré už ani nemohli mať že búrku a hentie hijaby a tak, že sa dívali cez 2 oči.
ale už mali iba taký malilinký trojuholník iba na jedno oko. Mhm. A to bolo v tom centre, kde sa ani nemohli používať telefóny, kamery a nič také podobné. Čiže to bolo to centrum, kde to bolo až takto proste, takto brutálne strikté, no? Že iba s tým jedným okom chodili. A vlastne mne to prišlo, ten dizajn toho oblečenia, ako kombinácia toho hijabu, teraz ja nikdy neviem, že ktorý je ktorý. Ten, že úplný zákryt, hej, že lebo ani sú aj také, kde ani nemáš iba na oko otvoriť, bo máš takú tú, ako keby látku, sieťku. Ale trochu to bolo výzorom kombinované s takým tým mníšským overallom, ktorý nosia aj akože katolické mníšky, lebo to bolo biele. Áno, to bolo biele, no. Bolo to také, ako keby, vieš, že také tie... čo ja viem, jak sa volajú tieto všetky druhy oblečení katolických, lebo však to je... No proste chodili ako duchovia po tých... Chodili ako duchovia, to je fér povedať. Lebo všetky boli v bielých tých hijaboch alebo búrkach, alebo jak sa to volá. No a hlavne oni nemôžu urobiť ten očný kontakt s tebou, hej? Že keď má takto v tom trojuholníku to oko, ako náhle si sa objavil ako cudzinec na ulici, tak hneď všetky dávali proste pohľad dole, hej? Že to oni nemohli nadviazať s tebou očný kontakt, čiže celé to bolo také zvláštne, fakt jak takí duchovia v bielých plachtách, keby chodili po tom meste. No, tak to potom musím porozmýšľať, že prečo sa otočili, keď videli Bereša pri určitej aktivite. Počkaj, nepredbiehaj, ale dobre, že to, dali sme si záložku. Čiže počkaj, dávam záložku a potom ma teda dobre si to, dávam záložku, že kto pozoroval Bereša pričom. Takže slovo späť moderátorovi. Ideme chronologicky. Prechádzame sa po meste, ako Matej povedal. Potom tam bola ako keby iba za mňa jediná taká signifikantná vec, ale tá skupina sa rozdelila. Hej. Niekto bol na tých trhoch, kde boli tie odseknuté ťavie hlavy a všetko také akože bizár, ale pre nás to bol bizár, ale aj v tom seriáli to vyzerá tak zvláštne, ale v podstate tam je to už úplne bežné. Aj my sme to všade videli aj predtým v Afrike. Potom sme sa rozdelili. Časť skupiny išla, išli sme do tej mešity, tam nás vychytal nejaký sprievodca, že musíme mať sprievod, a tam sme sa rýchlo rozdelili, lebo sme nechceli ísť s tým sprievodom. Ja som, neviem, s Fulim a ešte s niekým ostal v tej skupine s tým sprievodcom. Časť utiekla hneď a časť utiekla asi po minúte so sprievodcom. Fabo s plafonom, tuším, hej. A tam tá skupina sa rozdrolila a potom, vďaka tomu sme potom všetky tie príbehy, ktoré budú nasledovať, počuli už iba sprostredkovane, že sme sa prekonávali v tom príbehu, ale že už sa to neodohrávalo ako skupina, čo bolo za mňa lepšie. Takže potom sme sa stretli vlastne až na hoteli všetci spoločne a sme si hovorili, že kto čo zažil a že kto prišiel o koľko kusov oblečenia. A ja som si myslel, že tá moja storka, že to bude ako keby topka, hej. Skladali sme... To bola úplne najslabšia. No ale nie, tvoja nebola až taká najslabšia, hej? Podľa mňa, akože, moja bola dosť slabá iba kvôli tomu, že sa odohrala na hoteli. No dobre, ale podľa mňa tá tvoja je taká dobrá bodka za tým príbehom, že čo je doslova inak. Tak čo sa stalo mne, hej? Si to chcel anonymizovať. No ale o sebe môžem hovoriť. O ostatných budeme anonymizovať. Alebo teda, mne toto nevadí. Že na tej mešte som pochopil, že mám málo času v živote, hej? Že proste čas sú peniaze. A peniaze by som rád dal za verejný záchod, ktorý nikde nebol. Počkaj, tam si hlavne pochopil, že ako pomaly dokážeš vnímať čas. Hej, že ako keby som vyšňupal kilo koksu, nie že... Svet sa zrýchlil aj spomalil zároveň. Niektoré jeho časti boli veľmi rýchle. No takže a vedel som, že to je zlé, že proste v bruchu sa mi uvarilo proste niečo, že toto nebude na minútku, hej, tento problém je vážny. Tak som si zobral od chalanov kľúč od hotela a začal som bežať. A to bol ten problém, že som ešte musel bežať s tými zrázenými polkami, lebo proste, aby som neriskoval to. A vždy, som dostal taký ten krč, tak som spomalil, proste ma prehlo, nie, že... A to bolo asi 5 minút behom. Ako ono to nebolo blízko, alebo 7 minút behom. Spomalil som sa vydýchal trochu, proste už a hovorím si, tu sa neposerem sa na ulici, to proste nie, že to nemôžem spraviť. A nikde žiadny obchod, všetko zavreté, proste také tie iba pošarpané budy. Zase som začal klusať, šprintovať proste a bol som... Teším sa na vyvrcholenie tohto príbehu. Už som bol na tej ulici toho hotela a hovorím si, jaj, dobre. A vo chvíli, jak mi opadol ten stres, tak ti došlo, čo sa stalo. Som sa uvoľnil. A som dal taký ten, vieš, že takých tých prvých 10%.
To, čo už nevydržíš proste, že to, čo si vždy podľa mňa predstavuješ, keď si v práci, alebo normálne, že v bežnom živote, že to je to najhoršie, čo sa ti môže stať, tak to sa mi tam proste zmočilo, hej. Ja som si na tento podcast pripravil servítky a dobre. Lebo som vedel, že túto časť to budem potrebovať. Tak podcast, no dobre, nič ne... No. Takže, prišiel som na ten hotel. Našťastie tam to bolo spravené tak, že tie záchody a sprchy boli spoločné, ale bolo to oproti sebe, sprcha a záchod. Takže mne to strašne vyhovovalo v tej chvíli, lebo som potreboval obidve tieto služby využívať. Vieš, Relatívne čo by sa ti v často tom momente, teda. vieš, čo by sa ti zišlo v tom momente? Bide. Japonský záchod, že by Presne. som mal aj sprchu, aj záchod v jednom, vieš. Ale ja som sa cítil celý špinavý, lebo vieš, no to je, vieš ako sa ti to nie je len tak. Proste, to musíš sa veľa umývať. No, takže prišiel som o jeden kus oblečenia, čo mimochodom zároveň trochu bol aj problém, lebo už to bolo ku koncu cesty a už nemáš moc čistých vecí. Takže keď si odpíšeš jedny trenky a jedny kráťasy, lebo však 10%, tak zamrzí. No, takže, a vy ste prišli na hotel logicky až o pár minút neskôr ako ja, takže už som mohol povedať túto historku so smutnými očami. Ale to som nevedel, že anonymnému človeku v tej skupine, ktorý išiel so šašlikom, sa odohral oveľa horší príbeh. Dobre, takže kde bolo tam? Bolo raz jeden deň. Nazvi ho Vlado, lebo Vlado nebol žiadny. Dobre. Bol raz jeden deň, Vlado. O Berešovi hovoríme, hej? Nie, o Vladovi. Hej, dobre. Počkaj. Ale inak ty si mal strašne veľa času. Akože ty keď hovoríš, že 5-7 minút si zvládol, tak to je, počkaj, to je keď Som som mal išiel... 5-7 viac ako Vlado. Ako keby som išiel tu na metro zastávku, alebo letel na Mars, hej? No, ale ja som sa cítil, že letím na Mars. Som aj Falcon 9 som mal v hrubom čreve. Proste. My sme sa tam odpojili od vás nejak nechtiac, hej? Proste sme sa trošku vzadu zdržali. No a potom teda, keď sme si uvedomili, že vy už ste preč, tak sme sa tam proste už motali a zamotali sme sa strašne v tom labyrinte. Však to bolo v takých klasických medinách, tak vie, o čom to je. Akurát, že tie marocké mávajú také trošku väčšie tie ulice, že vie tam aj auto prejsť. Ale tieto uličky, keď si pamätáte, niektoré boli fakt úzke, také, že dvojmetrové. No a tam proste... ten človek, ktorého nebudem spomínať, aby sa Bereš neurazil teda, on proste začal spomínať, že potrebuje, že ho začína trošku tlačiť, hej. Ale to bol len taký náznak. Ale to sa začalo proste rýchlo zrýchľovať. A zrazu začala panika, zastal, samozrejme skrížené nohy, pod tvári, frustrácia taká, že kebyže mu dáš na že keď človeka odsúdia na 214 doživotí, tak je menej frustrovaný v tvári, hej. A hovorí, že počúvaj, že šašlik, ja to asi nedávam. A že no dobre, tak rýchlo nájdem a som tam našiel knižnicu. A hovorí, že ja to nedám ani do tej knižnici. A hovorím však, ale to je proste, počuje, to je 50 metrov, to sú, že za 2 rohmi to tam je a budeme tam. Že jak veľmi potrebuješ? Od 1 do 10. A on, že no asi tak 9. A ja hovorím, že to je pohoda, kým to nie je 9,8, to dáš proste. A on pozrie na mňa. Už je to 9,8. To bol v tom momente, rozumieš, po pár sekundách a teraz ten úplne zúfalý človek a ja pozerám na okolo. My sme uviaznutí v tých úzkých uličkách, nemáš únik nikde, si úplne bez šance. A ja hovorím, čo teraz? A Bereš, no nič, ja už nemám na výber. A on si začal stiahovať nohavice a hovorím, že Bereš, aspoň chod do tej uličky, tu nebola. Teda Vlado, aspoň zajdi do tej uličky. Tak urobil 4 kroky do tej uličky, čiže dole nohavice a tam proste tá sopka proste pokate peto, totálny. A ja si hovorím, že ty kokos, že tak to ja sa nepriznávam k nemu, hej, tak som išiel dole uličkou, hej, že to je nejaký turista, vieš. S tým, že počkaj, s
tým, že proste zastavím, hneď som videl, že deti so ženami idú z dola po tej uličke hore. Tak ja som bežal k ním a oni sa ma našťastie asi trošku zľakli, lebo hneď sa otočili a išli potom. Čo, ale ja, jak som bežal dole, zafúkal asi vietor. Z hora, z tej uličky dole. Čo to bol taký mordor. To bol taký mordor, že ja som bežal ďalej za tými potom úplne pred odiekou. Ale chápeš, tie ženy, keď si spomínaš proste, tak oni sú tam veľmi ortodoxné, prísny islám, čiže oni sa reálne za celý život ani nepozreli na chlapa ako poriadne, hej. A zrazu tam videli proste holky suckú riť, pindiora, hej, ako a pod ním naložená proste hnedá sopka. Takže pre nich to tiež bol trošku nepríjemný tento. A som si istý, že tie deti si hneď pomysleli, že fú, tak to len do Európy nie. Fú, títo Švajčiari. Títo Švajčiari, to je katastrofa. No tak som prišiel k Berešovi, ale to inak malo veľmi rýchly spad. Toto všetko bolo behom minúty. On sa hneď obliekol, lebo však toaletný nie je bežne v uličke. Hej, toaletný papier. Takže sme sa hneď obliekol, natiahol lavice a išli sme do tej knižnice, ktorú som mu našiel, kde môže ísť na veľkú. A tak sme vošli do tej knižnice a tamto teda šiel ešte dokončiť túto aktivitu istý Vlado. Wow. No a potom sme teda boli spokojní, všetko bolo OK a začali sme chodiť po tom meste, hľadali sme vás dlho a po nejakej hodine, ja neviem prečo, ale asi mám trošku súpy žalúdok, ale ja som bol OK, až po hodine ja som celú tú hodinu rozprával, že jak to je možné, že nič nie je, že pohoda proste. A po hodine to prišlo aj na mňa a tiež to malo strašne rýchly spad, fakt hovorím, že no a ja niečo cítim, ale stále je to 7 a zrazu 8, 8,5, 9 a normálne ako nebesa sa predo mnou otvorila ulička a na konci nej bolo napísané Public Toilet. What? Čože? No, To je ako zjavenie. Normálne zjavenie. My sme tam prišli a jak som prišiel k public toilet, tak to bolo 9,8. Wow. Si zachránil Toto svoju česť. Toto je božské. Doslova. Alebo No. teda alachské. Čokoľvek, čo len chceš. Inak len pre vysvetlenie, že my všetko označujeme od 1 do 10 a je to že aj v tejto činnosti, aj v akejkoľvek inej. A podľa mňa už máme relatívne ako dobre vyvinúť túto stupnicu, že keď čokoľvek označujeme, že ako veľmi potrebuješ zastaviť, tak je to, že máme aj také, aj tabuľky máme už na to prepočtové. Celkom dobre. Takže 9,8 je vážne. Teda Hej, a už vieme presne, že čo znamená, lebo už používame aj desatinné čísla, nie že 9. Lebo už to chceš upresniť trošku, že 9,8 je to tak. Hej, lebo rozdiel medzi 6 a 7 v tejto situácii už začína byť zásadný. Ako, že napríklad keď ideš autom, hej, na diaľnici, tak tam to rýchlo stúpa. Dobre, takže public toilet, tak to, a bol tam aj papier dokonca, lebo to je také neobvyklé. Hej, no niečo Wow. tam bolo tam. Wow. Bolo tam. Hej, bol papier. Wow. Bol To je papier. neuveriteľné. Ja si vždy spomeniem a potom to ešte, akože na túto tému si ešte odkladám, turecký záchod pred irackými hranicami. To je môj najhorší životný zážitok, tak to môžem potom iba ako dať na odľahčenie tejto témy, ak to bude potrebné. Takže sme na hoteli. Tento príbeh, tento tvoj som aj zabudol, lebo ten bol a pritom je božský úplne. Ostatní tiež tak akože chodili rôzne, ale ostatným to vyšlo až na hotel, takže a potom sme už odchádzali z toho hotela. Ja som bol na záchode asi 10 krát, lebo mne bolo fakt zle, asi aj Bereš, aj Bajo, proste. A ja som bol taký, že... rozbitý. No ja som bol taký, že videl som, že čo to robí a videl som, sa mi čo si, akože, tiež som išiel po tom meste, ty už si sa odpojil tam od nás, išiel po... Usain Bolt by ma nestihol, odpojil, No. som odšprintoval. Zajačinko s skokom. Do úniku. No ja sledoval som to a teraz vraj si, niečo sa deje proste v tejto partii, ale ja som nevedel vtedy separátne o tom, čo sa dialo v tých uličkách, hej, Šašlíkovi a Berešovi, či Vladovi. A proste vedel som, že tá bageta, som to zavinutej bagete, hej. A vraj si bageta, 2 kávy, lebo ešte som si tam nechcíka na rohu ďalšiu kávu kúpil, čaj som si kúpil, a ja si, to bude isto ono. Ale vraj musím sa približovať smerom k hotelu.
tiež som išiel proste na niekoľkokrát ku hotelu, ale som išiel tak, že som to ešte vedel ustať, lebo som sa tak opieral na rohu, nie, o tie stĺpy. Vrajím si, jak som to opieral, tak vždycky sa mi zarosilo čelo, som sa poutieral, proste vrajím si, OK, taký nával chodil. Vrajím, ja to stihnem. No ja som to stihol. Som prišiel tam na to tvoje kombinované WC versus sprcha a vrajím si, kokos také, to tam celé nejaké došpliechané a tu sa diali veci asi. Išiel som do jednej izby, do druhej, do tretej, som pozisťoval, ako bolo zle chalanom a tak. A nepripisoval som tomu nejakú takú príliš veľkú váhu. Vrajím, ako som to ja fajne ustal, nie? Že však to si kokos, som úplne jak frajer, nie? Ale neviem, či to bolo z tých cigariet, alebo čo, bol som taký akýsi uchrchlaný, alebo to bolo z tej klimatizácie. Ale vrajím si, že pred odchodom, že teda idem sa ešte vyčúrať, nie? Lebo sme proste do seba tankovali vodu, aby sme neboli dehydrovaní a idem sa vyčúrať. A ako tak stojím proste, čúram do toho záchodu a vrajím si, že tak, čo ja viem, že skúsim si aj odkašľať, lebo som akýsi taký zahlienený. No, vôbec som neprepočítal, že čo moje telo, že ako sú momentálne nastavené tlaky a uzávery proste v mojom tele. Moje telo si to vysvetlilo inak, akože, že odkašľanie, že to je proste, že povolí jeden uzáver, ale mal som nejaký algoritmus ináč nastavený a povolili obidva uzávery, hej? Že povolili proste, že kašľanie a zároveň aj to druhé. No a rajem si pána Beka, čo s tým? A pozerám do toho koša a tam už bolo nejaké oblečenie, vrajím, však aha, tak to je jednoduché. Však ja to hodím do toho koša ku tým ďalším trenkám. A to som netušil, že to sú vlastne tvoje trenky. Tak som proste, normálne na záver pobytu v tomto hoteli som kvôli zakašľaniu som prišiel proste o česť a dôstojnosť, lebo som to tam musel nechať rovno a som sa tam aj musel celý osprchovať. Si daj pozor, ak niekedy v živote pôjdeš do väzenia na ten príjimač, že odkašľujte, že oj, radšej nie. To by som nerád. No, ale si vezmi, čo musel zažívať ten typik, ak potom upratoval po nás tú kúpeľňu. Ja neviem. Akože však my sme tam nenechali, že nasrané okolo záchodu, ale že keď vynášal smeti, tak za normálnych okolností je to plné proste hygienických potrieb čokoľvek a teraz to bolo plné treniek a kráťasov proste. Wow. No a takýto, akože a ja som sa, ale to mám karmu, hej, lebo ja som sa akože dosť som sa bavil na tých príhodách, čo sa stalo, lebo toto už bolo, to zakašľanie prišlo až potom, ako som sa dozvedel aj o tom, čo sa Berešovi stalo, lebo už sme sa stretli na tom hoteli, už sme sa balili a akože brutálne sme sa zabávali na tých príhodách a som bol taký škoda radostný trochu asi, tak sa mi to vypomstilo, no, karma existuje. A podľa mňa najhorším obrazom toho, že ako veľmi hlúpi sme na tej ceste je to, že my sme v takomto stave, hej, že aj sa trochu už dehydruješ, akože Bajo, ja a asi teda, aký Bereš, neviem, či mu to ešte pokračovalo, ale že neboli sme na tom podľa mňa úplne, že ideálne dobre, hej, že už som, teda Bajo bol na tom už podľa mňa zle, že on chodil stále proste na záchod, a už bol také dehydrovaný, ale do toho sme stále chodili vonku fajčiť na tú terasu, hej, že neprestaneš fajčiť tie lacné turecké cigarety len kvôli tomu, že máš sráčku asi dehydrovaný. Takže to je podľa mňa že dobrým obrazom doby. No, a v tomto... No, ale deň pokračoval ďalej a sme z Gardaje sa posunuli potom ďalej, šli sme už ako keby vracačka späť, nie, lebo Gardaja to bol taký vrchol, najjužnejšie mesto. No a plán bol jasný, zbaviť sa vojakov, policajtov, aby nás neodchytili a nájsť nejaké krásne miesto na kemping, na spanie, čo sa nám fakt podarilo. Tam to bolo veľmi pekné večer. Taká pustatina zase. Ako to bol tri najkrajšie večere, vlastne bol ten prvý, čo sme rozoberali predtým. Toto bol druhý večer a tretí potom bude pri tých dunách, to sa nám podarilo. Ako vlastne, že cez deň nás odchytili policajti a sme z toho mali teda dosť depresiu, lebo však oni nás prinútili zastaviť v tom meste, v tej reštike, kde sme boli takí dobití. Ale my sme robili chybu, lebo tam treba povedať, že ako sme si vyvíjali vlastne spôsob, ako sa vyhnúť policajtom. Hej, že pred každým mestom boli nejaké checkpointy a tí policajti, však tam nechodia turisti, hej, zahraniční a už vôbec nie na vlastnom aute. Takže väčšinou, keď niečo takéto vidia, tí policajti, tak sú hrozne zaskočení. A my sme mali tú taktiku, že už vidíme, ide mesto, bude tam určite checkpoint, tak treba sa zavesiť za nejaké auto, ktoré prichádza do toho, zoradiť sa, všetky žigule a teraz tesne za seba a cez ten checkpoint čo najrýchlejšie prejsť, lebo vždycky ten policajt iba vybehol, že 3 žigule, odišli, hej? A už bolo on bol tak nastavený, že keď sme boli od seba ďaleko, takže prešla prvá žigula, popri tom, čo spal, tak že žigula. Prišla druhá, že
počkej, to sú turisti, ty by som mal zastaviť. No. A stihol tú tretiu potom zastaviť. Ale keď sme išli za sebou, tak on tak, keď spal, tak on si pomyslel, že Fata Morgana. žigule, a už sme boli preč. No a tu sa nám to... Všetky tri. No a tu sa nám to nepodarilo a hlavne tam bol taký bypass, ktorý obchádzal to mesto. To bolo ďalšie z takých miest, kde chodili vlastne, ktoré boli nejaké sveté alebo také akože striktné, moslimské. Tam boli znova tieto ženy v tých oblekoch bielých s tým jedným okom. A my sme neodbočili vlastne na takú bočnú cestu, ktorá obchádzala to mesto, čo sme mohli spraviť, ale sme išli smerom do toho mesta. Neviem, či kvôli tomu, že sme boli hladní. Sme boli hladní, no. Hej, boli sme strašne hladní. A zrazu sme proste si nevypočítali. Chalani ostali hore, sme sa nevedeli dorozumieť, oni ostali čurať niekde na kopci, predtým ako pôjdeme do mesta, lebo to tiež to čuranie je zakázané, hej, a to treba povedať, že pri ceste nemôžeš len tak močiť. Oficiálne odporúčanie od policajtov je, keď sme sa pýtali, že teda kde máme močiť, on že čaká, čo nemáte plastové fľaše? Tak potom sme to samozrejme skúšali, hej, do tých plastových fľaší išlo to, ale toto sme chceli vybaviť takto v prírode ešte, nech ideme proste do mesta sa najesť, zohnať nejaké jedlo len tak, proste už vyprázdnený z hora z dola odčediaľ. No a sme sa nezoradili. A to bol prúser proste. My sme prvý prešli, no a chalani už tam dostali placačku, že no poďte sem, iba si zapíšeme doklady. No samozrejme, zapisovanie dokladov znamenalo, že sa volalo zase na centrálu, že čo to má znamenať, nejakí turisti tu chodia, proste sú z nejakej neznámej krajiny, zo Švajčiarska asi, tak pošlite mi tú hliadku. Čo to robí Vlado? A ja už nepamätám, ako sme sa ich zbavili v tej To bola úplná náhoda, oni nás tam hrozne lašovali, oni boli násratí, že s nami museli celý ten obed sedieť a oni už strašne chceli odísť. A ono to bolo úplne nepochopiteľné, lebo to, kde nás oni zobrali na obed, bolo jednu ulicu vedľa policajnej stanice. Že oni vôbec tam nemuseli, ako keby však oni mohli úplne nás vysrať. Potom, ako sme sa najedli, tak nás zobrali znova na tú policajnú stanicu, znova si odpisovali doklady, tam sa nám ešte pokazilo auto, alebo sme tam niečo skúšali opravovať, ja už neviem. Lebo Bobor tam mal niečo s tou hadicou. Hej, alternátor sme zase štelovali, sme ho dopínali proste. A kúpil som ten kľúč v tomto meste, som tam bol ešte zháňať. 13 kľúč, nejaký nástrčkový a tak. A mali nervy, ako tie policajti mali nervy, že sa tam ale nemali nervy na nás, ale mali nervy, že oni nechceli to robiť s nami. Oni nechceli sa s nami zapodievať a to nám podľa mňa pomohlo, že vďaka tomu oni nás vyviedli nakoniec z toho mesta a úplne bez toho, aby nám čokoľvek povedali, tak odišli. Proste oni nám, ako za normálnych okolností tí policajti vždy mali naše pasy, ale teraz to bolo tak, že proste on prišiel s nami nakoniec mesta, podal nám pasy a odišiel ten policajt. A bez ničoho. Takže to bola absolútne výnimočná situácia a to sme mali brutálny lak. To bolo úplne šťastie. Lebo však už o 50 km ďalej by nás nenechali ísť voľne. No to asi nie, ale... My sme potrebovali hneď niekde zakempovať, lebo to by bol cez risk. No však my sme to ani nie, že hneď zakempovali, ale my sme sa vybrali, lebo ja som mal na výber ako keby v rámci toho navigovania, som mal viacero takých ciest, akože to hovoríme o 1000 kilometroch napríklad, hej, že ako sa dostaneme niekde, potom zase naspäť na sever Alžírska a takým cikcakom som si mohol vybrať buď nejakú hlavnejšiu cestu, alebo nejaké spojovačky, na ktorých bola ešte spojovačka spojovačky. A ne, že poďme tade, lebo už sme sa konečne proste zbavili, ale problém bol, že tam neboli po ceste žiadne mesta, ale už sme na to úplne kašľali, lebo mali sme proste, neviem, 3/4 nádrže a vravím, že poďme hen tam niekde na tú spojovačky, čo bolo 200 kilometrov a tam zakempíme. Ale benzín bude možno až o 250 km. A tak sa stalo, že proste všetky 3 auta sme večer zakempili a našli sme miesto, akože fakt super miesto. Úplne, že totálne vzdialené od hociakého obydlia, úplne taká planina, na horizonte boli duny, bol tam taký piesok s kameňmi zmiešaný a tak, akože perfektné miesto. Od cesty asi koľko mohlo byť, nejaký kilometrik od cesty, že sme dokázali zájsť mimo tej hlavnej cesty. No a mali sme tam ale extrémne málo benzínu a sme si vyskúšali, teda sme aj vyťahovali lano a tak a sme už robili plány, že akým spôsobom pôjdeme do najbližšieho mesta na druhý deň. No ale tam bol problém, my sme mali problém, hej, že tam sme preto vyťahovali, lebo sme zapadli, nie? Či nie? Nie, to biele auto neštartovalo. Tam sa stala takáto vec a to sme ešte nevedeli, ale to ani v tom seriáli není, ale že keď ste vy opravovali ten remeň, tak Bobor rukou zavadil o nejakú tú potlakovú hadicu, alebo čo ju vytrhol a kvôli tomu nedržal voľnobeh. Takže on mal ešte trojnásobné nervy, lebo bol hladný, tak to boli že jednonásobné. Druhé, že zobrali nás policajti a tretie, že keď odišiel za tými policajtami, tak on musel non-stop
ísť aj brzdu plyn, lebo mu nedržal voľnobeh, čo za normálnych okolností však dokáže v pohode, lenže Bobor má veľkú nohu strašne, takže on v tej lade nedokáže si... Inak Bobor, to je podľa mňa nepochopiteľné navždy, že on nosí také obrovské baganže nad členok, proste celú cestu. Také lyžiarske, proste mamut 3000. Je v Sahare. Najlepšie na ňom je, že on si vezme tie baganče do púšte, do Sahary, do horúčav a potom, samozrejme, je tam veľká šanca, že príde nejaká chladná chvíľa, hej. A on potom síce 2 týždne trpí, ale kúsok tam pol hodiny sa ochladí, jak na severe a hovorí, chlani, vidíte? Jak to som spravil, že som sa... Vidíte, ako sa viem pripraviť na tie cesty? ale ja to neviem, ako to on dokáže vydržať. Toto je fakt obdivuhodné, ale za to má nohu v bezpečí. No. Lenže v tej lade sa mu potom zle šlape na pedál, lebo tam je málo miesta proste na nohy, takže šlapať naraz spojka brzda plyn, akože to dokážeš technicky, tie pedále sú dobre spravené, ale keď máš veľké topánky a veľké nohy, tak je to ťažké, takže on mal že extra nervy. No ale za mňa epická scenéria toho nočného spania, hej, že to bolo... Pre mňa to bola najlepšia noc. Pre mňa to nebola. Vieš kvôli čomu? Či uhadneš? No viem, kvôli tomu, prečo pre mňa bola najlepšia. Pretože sme tam nemali ani kvapku piva, ani žiadneho iného alkoholu. Vôbec. Aha, okej. Lebo Benji sa tam zavesil, alebo Braňo sa tam zavesil na auto? Plafón. Nie, lebo sme nemali sme drevo. Sme nestihli nikde zohnať drevo. A nemali sme oheň, tak sme sedeli celý večer pri dvojplatničke plynovej, z ktorej iba jeden horák išiel. Ktorú voláme Marta. A funguje iba jeden horák a aj ten bol zahádzaný tak, že sa každý snažil opravovať, aby aspoň trochu viac fungoval. Akože ledva uvaril kávu na večer. A to bol taký ojeb od vás teda, od teba, Matej. Pretože ja som až potom zistil, asi v tento deň, keď sa na druhý deň ráno varila káva, že jednak sa nikdy nedovarila tá káva do bodu varu, pretože sa nikomu už nechcelo čakať, kým to začne vrieť, ale čo bolo horšie, tak podľa všetkoho sa tá voda nerobila vždy z toho kanistra, kde bola čistá voda, ale z toho, kde bola technická voda, že veď to sa prevarí, ale to nikdy nezovrelo, ty kokos. Takže ja, čo pijem každé ráno pol litra až liter kávy, lebo sa uvaril 3-litrový hrniec a ja som vždy aspoň pol litra sám vypil, tak som po týždni zistil, že sa to robí zo špinavej vody a nikdy to nezovrie. No ale tak potom teraz mi držíš jedny trenky. No, ja neviem, akože podľa mňa fabuluješ trochu, lebo ako ja som sa snažil to prevariť. Volaj právnika. No, volám žandáre. No, ale bol to epický večer, jednak nemali sme žiadny alkohol, čo, ako ja som za to bol rád, lebo sme tak mali taký veľmi príjemný pokec, a však aj keď máme pivo, tak sa nič jedí, ale že sa to moc nepreháňalo. Sedeli sme pri tom plynovom variči, fotili sme v noci, keď zapadlo slnko, bolo tam úplne, že perfektné svetlo, sme robili úplne bizarné fotky, to niečo potom dám... Solifugu sme stretli, tak sme sa začali všetci báť a zaliezli sme potom na stane do stanu. Benji postavil stan. Či viacerí všetci boli stan? Nie, jediný Fabo a Vlado zostali spať. To mi páči, že teraz už je to Vlado. Ale vieš čo, napríklad, akože ja som dobrovoľne ostal, lebo mne sa nechcelo proste... Veď hej, ale mne sa nechcelo proste rozhopiť na ten stan, lebo ja som vedel, že tie dozvuky ešte budú trvať. Jednak z tej večernej kávy, ale ešte z celého toho dňa. A ešte treba povedať, že na ten obed, proste aký sme boli zmohnutí tými príhodami, čo sa nám stali v tom meste, tak namiesto toho, aby sme si išli dať nejaké normálne jedlo, tak sme si dali grillované, podľa mňa bolo ponárané vo fritéze, kurča. Hranolky, z ktorých kvapal olej a na stole proste 2 týždne postavená proste majonéza. A my sme sa tak na seba pozreli, dáme si ju? No áno, dáme si ju. Ale Bobor to je v tom seriáli, to ostalo aj v tom strihu. Bobor to tam zhrnul, že riedke dnu, riedke von a nabral si tú majonézu na tú hranolku. Riedke dnu, riedke von. No počúvajte, chalani. Hlúpi ľudia, no. Zmenil som taktiku. Počkaj, viem kam ideš, ale ešte by som chcel povedať iba jednu vec, lebo ty si to spomenul a mne to príde ako, že Plafon mal za sebou na ceste celú cestu tu jeho hamaku a on sa rozhodol dnes, že na tomto mieste, že si ju rozprestrie medzi 2 autá. To je tak diabolsky zasraný nápad, lebo ja spím v aute, hej, aj s Pulim. Takže kvôli pavúkom tam spal v druhom Benji, lebo ten sa mal hmyzu. Áno, Benji spal v druhom a neviem ešte, iba Benji, no. A Plafon bol... No? Ono, ten nápad mi bol úplne ukradnutý, hej. Ten nápad je len zlý
pre tých, ktorí spia v autách, o ktoré je prichytený ten hamak, hej? No lebo on to dal nad strechu, hej, na tie strešné nosiče, kde máš už ten jednoduchý bod nakláňania, že je tam veľká páka už spravená. On keď si prdol v tej hamake, tak to auto sa začalo, lebo však to tam vrzga všetko, to není proste, tam tlmiče, pružiny, dvere, všetko tam vrzga. A jeden z nás sa zobudil, bude alebo fuli, a tým pádom zobudil toho druhého, lebo spravil, že ten druhý sa automaticky zobudil tiež, takže ja som sa za 6 hodín spánku asi 725 krát zobudil a ráno som videl toho vyspatého plafona zasraného. Je úplne doružová, že to bolo super. Takže bolo to určite super a prajem to plafonovi, ale ja už by som toto neodporúčal nikomu. Kto chce si rozprestieť hamaku, nech si nájde na púšti strom, alebo nech si privezie vlastnú tyčku odsurovú, nech si ju zabije. Alebo kamión, lebo tam to asi nebude až tak vadiť. No, alebo kamión. Inak tam by bolo dobre s kamiónom spať tam. Hej, taký 35-tonový, taký naložený, že to nebude cítiť. Šašlik, back to you. No, takže takto. Chcel by som povedať, že ďakujeme za podporu minulej časti firme Rockpoint a za podporu tejto časti ďakujeme firme Tento. Sme veľmi radi a nadšení, že máme takýchto dobrých a známych partnerov, sponzorov. Zmenil som trošku taktiku, chalani. Aha, už rozumiem. Urobíme to takto, že skrátka to budeme hrať, že máme tých sponzorov. Hej. Nevyzeráme biedne, že nemáme žiadnych. Hej. A vysvetli pre nezainteresovaných, prečo sa teraz hodí a prečo nás sponzoruje túto časť Tento. No pretože vyrábajú ten najlepší toaletný papier na svete, ktorý sa ti zíde práve v momente, keď urobíš chybu a ješ nedopečené mäso. Áno? Tak. Každý cestovateľ odporúča Tento. Takže, milí posluchači, my už máme veľa sponzorov. Sme proste strašne skvelý podcast, počúvaný. Hej? A pretože zmenil som tú taktiku kvôli tomu, ako sa hovorí, že fake it until you make it, hej. Takže budeme to hrať teraz týmto spôsobom a keď tieto firmy budú chcieť aj obojstranná, to už bude aj obojstranná. Zatiaľ je to taký podtorický sponzoring. Keď to bude už obojstranná, nie iba jednostranná spolupráca, tak bude to o to lepšie. No, ale mi to príde, že je to krásny začiatok. Dobre si to vymyslel, Šašlík. Perfektné. Mňa napadá, že ono to patrí teraz pod fínsky koncept Metsä Tissue podľa mňa a my sme tam mali nejaké obchodné vzťahy, takže mal by som sa tam ísť opýtať. A oni budú mať dlhšie utierky, to sa mi tiež hodí do krámu. No. Kamoš hovoril, Vlado. No dobre, chalani, tak to na budúce si dáme aj 9. diel. V 9. dieli budeme okrem iného testovať ten hrozný hotel. Ten hotel, kde bolo to otrhnuté záchodové prkienko, ktoré potom si nosil na hlave ako príslušník záchodovej armády. A to už bude posledný deň v Alžírsku. Áno, posledný deň v Alžírsku. A pôjdeme cez hranice. Takže ale není koniec púšte ešte. Není koniec púšť, akože najlepšie, absolútne najlepšie. Podľa mňa to graduje perfektne, lebo presne v 8. dieli ste to, že Gardaja to. 9. diel, ako nás budú aj eskortovať tí policajti, ako nás zbalia a budeme v tomto hoteli, kde človek dostane skoliózu. A v 10. poslednej časti, podľa mňa je to, že absolútny highlight toho, tá noc v púšti, takže na to sa teším najviac. Čus bus. Yes. Čaute.